Čaute, máme tu Epizódu 2. A ideme si, tu je bohatá, strašidelná budova. Takže našli sme úlovok prvý. No poďme. Idú sem. Počujem. Kúknem sa. Dobre, chill. Nič. Poďme. Poďme. Takže. Ejo, merci. To si dávajte pozor, teraz sme len naháňali. Ty kokos. Fuj. Sa tu je dosta termovant. Ešte ja idem dopredu, nenacháčaš tu kokos. No. Keď pôjdu a neviem, kam budem utekať. Ukáže na to ľudia. To je nové obmalované. A fakt. Toto tu nebolo, že? Toto nebolo aj namalované. Počuli ste to? Počuli ste to? Počkajte, ticho. Dobre, poďme. To bolo niečo vonku. Tento, ale Pozor. čo by to mohlo byť? Kokos. Nejdeš po mese, ja idem do piči. Čo? Nejdeš po mese, ja prisahám. Kde? Tam odtiaľ som počul. Čo sa bojíš? Asi hej. Kokos, tu muselo byť niečo spálené. Uj. Čo? Otočme sa, ideme. Teraz ideme do druhej budovy. Daj strik. Dobre, takže ľudia, ideme do druhej budovy, takže sa vás ozveme, keď budeme v druhej budove. Daj strik. OK, takže ľudia, sme tu. Ideme do tejto poslednej budovy, čo tu je. Neviem, čo uvidíte. Počujem sa. Sú tu rozhádzané veci. Oni prestavovali tie veci, to sú tie veci, čo boli tam. Ale to je iný plachtajná. Čakaj, idem stať, aby to bolo vidno. Vidím. Kam nechoď bližšie radšej. Čo? Skús sa opýtať, či tam niekto je. Je tam niekto? Tam spí. Dobre, poďme trošku malý. Neboj sa. Na zdravie. Sa ho dám na bieračka. Čo to bolo? Nemohol utekať. Kurva, prečo ide posledný? Nenadávaj. Dobre. Takže utekáme. Utekajte. Takže utekajte. Boha, kto tam zase bol opäť. Toto nie je možné.
dávate lajčiky, odbery. A končíme!